Kikiriki! Bol tu zlodej! Bol tu kradoš! Kikiriki! Možno tu bola celá banda lupičov. Čo skoro z rána vystrájaš a všetkých budíš? Včera bola táto miska plná zrná, pozri sa. Polovica jeho preč. A preto budíš celý svet? Možno ti zrno tvoje sliepky vyzobali. Moje sliepky? Kotkodálková! Zobala si v noci potajomky zrno? Ja nie. Celú noc som spala. Možno klebetárková. Tak, neslíkaný, takto ma obviniť. Nie som taká hladoška ako kotkodálková, alebo ako prasiatko. A ty si nekradlo, prasiatko špinomilko? No dovoľ, mám plný válovček dobrôt. Tvoje zrno ma nezaujíma. Stratu zrna treba riadne vyšetriť. Idem za trpaslíkom. Trpaslík, niekto nám vykradol misku. Mne niekto spustošil mrkvovú hriadku. Pozri, iba vňate mi tu zostali. Kto to len urobil? Máte starosti? Už viem, kto nám vyzobal zrno. Bola to straka. Neurážaj, kohút. Už si počul, že by straka niekedy krádla? Nikoho neobviňuj, kohút, keď nemáš istotu. Treba strážiť a zlodeja chytiť. Počuješ, Jonatánka? Nie je to nikoho, kto by strážil záhradu. Mačka Cecília odišla poľovať na myši, prasiatko Špinomilko iste spí. Zostali sme tu len my. Postrážme ju teda my. Ale čo urobíme, keď príde niekto cudzí? Skryjeme sa do košíka. Tak dobre, budeme strážiť. Nikde nikto. No výborne. Zasa niečo pribudne do mojej komórky. Tam. Leží na dvorče. Skryjme sa. Prečo? Nezbadal nás. Poznáš ho? Ešte som ho tu nevidela. Už sa vracia. S plným vrecom. Zlodej! Poďme za ním. Nie, ja sa bojím. Poďme. Gúľame, sťa dve malé loptičky. Gúľame, na tváričkách štetria nás. Stebláme tie trávičky. Videla si? Zmizol tu v tejto diere. Pozri sa dnu. Možno ho uvidíš. Jaj! Pošpikla som sa! Pomôžem ti. Jaj! Jablečka, kto mi vás sem hodil do mojej komórky? Ste pekné, chutnučké. Uložím si vás na zimu. No vitajte u mňa, vitajte. Škrečok, capcarap, vráť nám Renetku a Jonatánku. A vylez von. Počuješ ma? Počujem. Ale jablčka ti nevrátim a von z komory ma nedostaneš. Včera som sa nasťahoval a je mi tu dobre. Viem sa pohybovať aj pod zemou. Pôjdem si po teba? Len poď, odhryznem ti nohu. Mám nohy zo sadry. A ja mám tvrdé zuby. Jablčka teda nevrátiš. Z diery nevylezieš. Nie. Vyplavím ťa vodou. Eniky, beniky, trpaslíci, nech mám striekačku na čapici. Nie, vrátim ti jablčka. Prestaň s vodou, len vodu, nie, nechcem. Neznášam vodu. Už ma tu neuvidíte, sťahujem sa. Ale to vrece nechaj tu. Gúľame, sťa dve malé loptičky. Gúľame, na tváričkách šteklia